Tak opäť vás vítame pri našom tradičnom pondielkovom podcaste, i keď tentokrát ho nahrávame v útorok kvôli krásnym kresťanským sviatkom. Ale tie už máme za sebou, môžeme si to tak iba načrtnúť s braňom tesákom. Marek nám dnes chýba. Čo máme za sebou za posledné obdobie? Napríklad, že Suslov sa nám zázračne vyliečil, by sa dalo povedať. A Gerson Rodriguez, aj tomu sa budeme venovať, nám nestal ani zaz... na tretí deň. <laughs> ten sa zázračne strátil. <laughs> ten sa nám zázračne strátil, ale poďme teda naozaj postupne. Pri minulom podcaste sme sa venovali zápasu našej reprezentácie s Rakúskom, tešili sme sa na duel s Norskom, no a ten nám priniesol teda, teda neskutočné prekvapenie. No, teda naozaj musím povedať, že keď som videl ten prvý polčas a teda predpokladám, že aj tí ľudia, ktorí či už z odbornej nejakej verejnosti alebo z odborných kruhov alebo potom fanúšikovia, hráči od 9. ligy až po tie najvyššie, keď pozerali ten futbal, tak ten prvý počas museli teda pozerať ako Alenka v Ríši divou, pretože to, čo sa odohrávalo na trávniku v Osle, tak to jednoducho bolo niečo naozaj smutné z pohľadu slovenskej reprezentácie. Nóri si robili, čo len chceli na tom ihrisku a dá sa povedať naozaj, že... Skóre 0-1 z nášho pohľadu bolo viac než milosrdné, pretože tam tých šancí norských bolo oveľa viac. Keď len námatkovo spomeniem Trebar z Olegordovo-Brvno, Holand tesne vedla, tam Branka Rodák chytil čistú šancu okrem toho gól, neuznaný gól. Tak my sme si písali už počas toho prvého polčasu, že majú chalani zadarmo kolotož, ako sa zvykne hovoriť. Álo. Ale zase na druhú stranu priznajeme, že z tej klasickej zostávy základnej tam boli iba traja hráči. Veľa hráčov, veľa hráčov bol, chýbalo. To ja priznávam, ale je to smutné poznanie. E, o to išlo v tom zápase, aby si tréner Kalcona vlastne zistil to, po čom sme žiadali už dlhý čas. Aby si zistil, e, ako je to s ďalšími hráčmi v rámci nominácie na Euro, aby zistil, aká je ich forma, No a čo to teba, teda tebe ukázalo? On niečo naznačil, niečo si už spovedal k tomu prvému polčasu a tam asi veľmi spokojný byť nemohol byť ani, ani, s tými chalami, ktorí by mohli nahradiť tých, tých tradičných. No samozrejme, lebo on teda mal možnosť aj vzhľadom na tie všetky okolnosti a zranenia, ktoré sa stali nielen pred zápasom s Rakúskom, ale už vlastne aj potom, keď vypadli vlastne Suslov a Pekarík. No a jednoducho tam sa stala taká vec, že videl, že tí, ktorí jednoducho naskočili na ten, do tej zostavy, no tak nenahradili vôbec. Nenahradili vôbec. A bolo to, bolo to jednoducho biedne to predstavenie. On potom urobil aj hneď dve striedania v polčase. Išiel dole Marko, lavý obranca a pred ním hrajúci BNňš. No a to sa zlepšilo až potom, keď teda jednoducho zase prestriedal do druhého polčasu. Prišla tam tá os, taká tá klasická, na ktorú sa budeme vedieť opierať, či je to Lobotka, či Duda nahradil vlastne práve Beneša. Musím povedať, že v reprezentácii podáva oveľa, oveľa, lepšie výkony, ako to bolo predtým. A momentálne by sa dalo povedať, že to, čo sme dlhé roky žiadali, aby nahradil raz toho Mareka Hamšika, sa k tomu približuje. To je pravda. Ale tiež, áno, na takú obhajobu tých chalanov, tá zostáva napríklad obráncov, Ne, Takto nebude hrať asi nikdy v zložení. To bol Tomič, Dember, Obert a Vernon Demarko. Takže je to, je to ťažké, keď si prvýkrát sadneš v tejto zostave. nehral si nikdy predtým spolu ani v iných, iných tímoch. Čo sa týka kritiky na adresu Demarka, tam si myslím, že bola absolútne oprávnená lebo ten horel naozaj ako fakla, ale to sme už spomínali, už keď sa vybral do arabského sveta, čo mu nikto nezazlieva ani nezávidí, tak sa presne vedelo, že tá súťaž je slabá a ešte k tomu je tam ten jeho tým posledný, bez nádenie, s piatimi bodmi, nemá kde nabrať tú, tú kvalitu, tú prax. Mňa viac prekvapilo, keď si vezmeme tú, tú, tú stredovú stopersku dvojcu, Obert-Dembert, tak fantasticky vyletel Obert. Už to... vlastne aj po zápase s Rakúskom v Bratislave aj tam a je na škodu, že prestal pod trénerom Ranieri vlastne v Kaliári hrávať. Ale mňa prekvapila sa príznam kritika na adresu Tomiča. Ja som si ten zápas vlastne pozrel ešte raz po tej kritike trénera aby som sa na to zameral. A mne to neprišlo z jeho strany Tomičovej ako, ako, nejaký slabý výkon, ako vyslovene on, on spomínal o nejakej dezorientácii, až keď vlastne po prestriedaní, keď bol bližšie pri lavičke, sa ho vedel lepšie organizovať a že ho tým sklamal alebo že ho tým, tým prekvapil, aby som možno použil hey. správnejšie slovo. Ale naopak, mne sa páčila jeho, jeho snaha, jeho, jeho, jeho rýchlosť, aj defenzívna, aj ofenzívna, proste bol pri veľa veciach, neustále sa pri tej ponúkal o tú loptu. Čiže tuto ma trošku tá kritika zaskočila lebo si myslím, že práve Tomič ako keby potvrdil oprávnenosť tej nominácie a to miesto, že by raz, ja netvrdím, ale tak vyzerá to po zraní Petra Pekaríka, že práve on by mal byť ten, ktorý by ho mohol nahradiť. A keď si vezmem oveľa slabšie výkony na začiatku kvalifikácie, keď už teda by som to mohol tomu prirovnať, tak teda vtedy tréner Kalcora ich kritizoval, alebo teda ich tak nekritizoval, ale my sme sa snažili ich kritizovať, yeah. lebo sa nám ten výkon nepáčil a teraz zrazu úplne ako keby otočil v tomto smere. Nerozumel som, som tomu jeho postoju, lebo si myslím, že tí chalani si takisto zaslúžia priestor a čas na to, aby sa zoznámili s tým systémom a s, tým, a s, tým, s tými spoluhráčmi na tom ich risku. To no ale... ja, ja som to tak videl, aspoň minimálne, ja sa o toho Ale mňa aj tak prekvapilo veľmi tá norská preváha. Tá bola strašne veľká. No. Ono to bolo strašne veľká preváha. Potom ešte teda začal druhý polčas. No a treba dať klobúk dole pred brankárom Rodákom. To je jednoznačne. Ktorý naozaj teda udržal to mužstvo, ktoré v tom čase ešte nevyzeralo, že by vôbec mohlo teda pomýšľať na nejaký lepší výsledok, ako teda je prehra. Ale naozaj namysleného trošku arogantne pôsobiaceho e, Holanda no, okay. hviezdneho z Manchesteru City, ktorý už tie zápasy s Českom a Slovenskom viackrát dokumentoval aj pred nimi, že teda nejde ne, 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 mu to moc pochuti že v čase, keď bol o anglický titul, je hrať za Norov, ktorí nepostupili na Euro a takéto zápasy. No a celý čas aj tak nejak na ihrisku pôsobil. tak tú jedenáctku, ona zase nebola až tak úplne zle kopnutá, povedzme si, ale Marek Lodak ukázal naozaj výborný zákrok, zneškodnil mu ju. No a od tohto momentu, ako by, sa začali diať veci, s ktorými sme určite v prvom počase nepočítali. Musíš uznať, že nepočítali sme s tým. Prišiel na ihrisko, potom samozrejme už tam bol od polčasu Ondro Duda, potom prišiel Stanolobotka, prišiel Hansko. Áno, a zrazu prvá šanca Ondra Dudu po hodine hry už mohla byť gólova, mohlo byť vyrovnané. Asi aj mala. Asi aj mala, zvolil knižnú hmm. strelu. A na tom, čo si v tej chvíli hlavne od technického hráča by som čakal asi skôr, skôr niekde umiestnenie tej ale dobre. Išla, išla vedľa, samozrejme. No a nakoniec sa to všetko vyvrbilo tak, že zo zápasu, v ktorom sme vyzerali v prvom počase na úterák, sme vďaka gólu Ondra Dudu, kde to urobil, zase musím povedať, klobučik dole, fantasticky, a vyrovnal 3 minúty pred koncom riadneho hrácieho času na 1-1, sme ten zápas ešte mohli vyhrať, vyhrať. Kde naozaj to by bola taká čerešnička pre toho mladého oberta, ktorý po štandardke ostal za chrbtom Nórov v nadstavenom čase. No ak by dokázala prekonať brankára domácich, brankára vikingov, tak nakoniec by sme odtiaľ z toho osla odleteli s víťazstvom 2-1, čo by teda absolútne neodzrkadlovalo obraz tej hry, ale teda musím povedať, že vzhľadom na prvý polčas a úvod druhého, až po tú jedenástku Holanda nepremenenú, je ten remiza 1-1, by som povedal, naozaj fantastickým výsledkom pre Slovákov. Čo sa týkalo tej šance Oberta, hneď mi napadlo, aj sme sa potom rozprávali e, s kamarátmi o tom, Áno, keby, keby tam bol útočník, asi by to lepšie vedel umiestniť tú loptu na stopéra. Bolo vôbec e, obdivuhodné, ako pohotovo e, zakončil že trafil bránu, alebo teda dobre trafil približne ten priestor. Ale útočník, ktorý to má vlastne mnohé a viac týchto situácií zakončuje, by už ju tlačil jednoznačne vlastne popri bránkarovi, či na jednu, či na druhú stranu. Tam sa pýtala, je tá práva žrť ale dobre, však zase nemôžeme chcieť všetko hneď a hlavne nie od 20-ročného stopera. My sme si napísali po tomto, po tomto dvojzápase ešte jednu takú zaujímavú vec. Okrem toho, že sa nám teda moc tie výkony nepozdávali, ale tiež skôr sme sa bavili teda o tom, že je, berme to ako prípravu smerom Jasné. k nominácii a smerom k euru, tak hneď sme si napísali tiež v úvodzovkách o, o výlete Roba Maka z Austrálie, zo Sydney. Nedám, nedám to napadnúť. Ale my sme to riešili už počas toho zápasu druhého a vlastne hneď po ňom uh, absolútne nelogicky ťahať cez celú Zemegulu. No 16 000 kilometrov letel sem. Potom ešte do Norska. Potom ešte do Osla, z Osla naspäť a zase potom 16 tisíc kilometrov mm. naspäť a už tam vlastne počas veľkonočného víkendu hneď hral v základnej zostave toho FC Sydney. Ale on mal aj dobrú formu vlastne, keď odlietal. Áno, a dokonca klub urobil takú vec, že z, posled, z, toho posledného zápasu ligového, v ktorom hral, tak on poprosil trénera o takú vec, ktorá ti v podstate jak za žiacky včias, keď to si čas, To si chcel... nikto ani nedovolí, no, to by si ani by som povedal. Vieš, a že teda vystredal ho skôr, aby stihol lietadlo, že nehral Hej, celý aby zápas, skôr. aby išiel skôr a doletel sem, no proti Rakúsku 7 minút plus nadstavený čas na tehelnom poli, no a v Norsku si nekopol do lopty. Teraz si zober, že 33-ročný futbalista, ktorý už odkopal čo si za Slovensko teda, však je v top 5 -ke aj medzi strelcami, aj medzi počt počtom štartov. Štartom. 16 golov dal, myslím, za repre. A jednoducho chlap letí, 33-ročný, v dobrej forme hrajúci v FC Sydney, je opora. Letí cez pol sveta, alebo cez tak 3 čtvrte sveta, No a zahra si pár minút s tým teda, že keď som to teda dobre čítal, aby sme teda nevykrádali niekoho, ale pre denník šport e, poskytol Robom ak obsiahli rozhovor, ktorý som si hneď so prečítal, lebo už som vedel, že sme sa o tom veľakrát bavili o, tej, o tejto téme, kde to Robo vlastne celé vysvetľuje. Má to hlavu aj pre túto jeho vysvetlenie. No a údajne tam som dočítal na konci toho rozhovoru, že celé po Norsku bolo jedno také tiché malé sory. Hej. od hej, hej. smerom k Robovi. No len potom, tak neviem, že čo znamená takéto malé sorry, že teda, že čo sa mu ospravedlňoval. Teda, lebo keď bol presvedčený o tom, že nemá hrať, tak sa mu potom tréner nemá prečo ospravedlňovať. Ale zase potom na čo ho ťahal cez tri sveta, keď vedel, že ho nepostaví. Alebo ja neviem, no jednoducho 7 minút plus nejakých pár v nadstavenom čase sa mi zdá čertovsky málo v takomto prípade. Viem si predstaviť niektorých iných hráčov, čo by narobili v tej šatni, alebo už pred koncom toho zápasu, lebo nie sa to už stalo keby sa takáto situácia vlastne niekomu zopakovala. Môžem si predstaviť, ako by lietali dvere, stoličky a koše a proste, a podľa mňa aj oprávnenie, ja, ja si dovolím tvrdiť, lebo áno, je to rozhodnutie trénera to je v poriadku. Ale Robomak, súhlasím s tebou, veľmi triezvo to zhodnotil celé, napísal. A dobre, že si dal ten odstup, aj časový, že to neriešil hneď potom za to toho musím neskutočne pochváliť a myslím si, že má prakticky vo všetkom pravdu. Tréner, ak s ním nepočítal na tie dva zápasy, tak ho nemal nominovať a nemal ho volať. A Robo by to si myslím si, že absolútne pochopil. Samozrejme, Lebo v, tejto situácii, hovorí. v tejto situácii proste, dajme tomu, má ho overeného. A má ho overeného buď dosť na to, aby vedel, že s ním môže počítať na euro. A nemusí ho skúšať. Mhm. Alebo ho má dosť overeného na to, že ho nechce. Že ho nechce. tak. Čiže obidve možnosti e, majú logiku a myslím si, že v, tomto, v, tom, v tom celom kontexte by to nakoniec presne vyznelo, že ten Robo by si to prečítal medzi tými riadkami, keby ho nenominoval, že ho na to euro proste s ním nepočíta a dajme tomu počítať s mladým Sauerom. My sme sa tu Ja neviem, hej, teraz iba vy vymýšľam si už, lebo to miesto asi haraslínové a potom bavili sme sa o niektorých tých menách. No poďme si to rozobrať. Poďme si rozobrať teraz tú ofenziu, v akej sme situácii. No. Čavrič, pase, podľa všetkého. No Čavrič potom, čo neprišiel na marcový zraz, teda pred, týmito zápasmi s Rakúskom-Norskom, tak tréner ešte pred, na tej tlačovke pred zápasovej s Rakúskom jasne z jeho slov vyplynulo, že on určuje, kedy má kto prísť a nie hráč. A, všetky tie ďalšie vyjadrenia smerujú k tomu, že Čavrič si z dvere zabuchol. No, je... na, druhú, na, druhú, stranu od viacej a viacej ľudí počujeme, a hlavne teda z tých odborných kruhov, že my ho, tam asi, my ho tam potrebujeme, aj keby sa vyskúšali iba na tréningu no, predtým. A zdá sa, že čím ďalej plynú dni a týždne, a ak to tak to bude, budeme asi veľmi potrebovať. A ak to bude takto pokračovať aj bez toho, aby si vôbec čo len raz kopol za to euro. A nebol by to ani prvý, ani posledný hráč, ktorý by došiel na šampionát a bez jediného reprezentačného štartu by sa, by sa prvýkrát predstavil na ňom. Len uh, to, čo, to, čo sme čítali aj aj ďalej, a myslím, že aj vlastne Orise Kulič sa vyjadril v tom duchu, že, že ten ja, japonský klub vlastne vôbec nechce, aby išiel na Euro. Áno, lebo, tak, lebo oni, oni hrajú počas vyniecha, Eura Vynechá veľ, veľmi veľa zápasov. Čiže preto hovorím, že podľa všetkého Čávrič Pase, uh, Robo Boženík je asi momentálne, a tu sme aj teda dlhodobo sa o tom bavili, číslo jedna. No už zase... na, poste, na, poste, na poste Rotovejho... Už tá forma z úvodu sezóny je fuč. U, presne tak, ale chýbajú góly. A v týchto dvoch zápasoch, ešte po Rakúsku som hovoril, že on, tá snaha tam bola enormná. Odberá, on ona je pri tom presingu a všetko Ale odberá, on si no? tie lopty ako keby musí vybojovať. On, on, si má, on, on málo ktorú, keď si pozrieš, ja nechcem ho porovnávať s Holandom alebo proste s nejakým zakončovateľom a útočníkom, oni tie lopty dostávajú do šanci, ale naši útočníci si tie lopty musia vybojovať. A tam je obrovský rozdiel v tomto, keď sa na to pozrieš a je ti ho až potom lúto. No áno. On, on, tam má veľmi dobré zakončenie hlavou a nebezpečné také, že z tých ťažkých pozícií on určite to, to, nastavenie na toho hrotového útočníka pre nás. Ja si myslím, že tam, tam sa nemáme o čom baviť. On je číslo jedna. Jemu tie góly chýbajú, žiaľ. Bodaj by bol tak hladný, že potom na Eur vystrelí a, a, bude, proste exploduje a, dá tam nechaj 5, 6, 8 gólov, koľko bude treba. Pomeď máme tam Lukáša Hraslina. No áno, to je krídelník. No. Bavíme sa o ofenzívnych hráčoch jasne, teraz. Jasne. Poďme sa baviť o ofenzívnych, lebo my tam veľmi, o tých, o tých, len teraz, toto tiež som nepochopil, a je to opäť vecou trénera, ale prečo Hrastlí hra v oboch zápasoch? A ten Robomak dostal vlastne príležitosť... Takmer vôbec. Takmer vôbec. No. Je to Ako, tak, je, to, je, to, je to, sú to krídelníci, hovorím, jeden z jednej strany, druhý z druhej, dajme tomu, ale, a, a najvyššie ten Robomag je aj naučený hrávať, aj, aj hral vlastne toho, na, na, tom poste toho falošného, falošného zakončovateľa, falošné deviatky toho, už som ho aj vlastne v, v, vo svojom klube v Sydney momentálne hrávajú na dvoch útočníkov, ak sa nemýlim, a presne tomu vyhovuje. No, aj, dokonca aj hrod, vyššie. Aj hrod môže no, hrať. vyššie. No, jasné, však áno, len je to také zvláštne, taká, taká zvlášť, taký kontrast. No. Máš dvoch, ktorí sú veľmi ďaleko, Jeden teda nepricestoval vôbec, lebo teda povedal, že mu to klub neodporúčil v tej ranej fáze jeho pôsobenia v Japonsku. A druhý sa doterigal a bolo mu to s prepačením predplatné. No, takže hm, ťažko to... No ale hovorím, že celá tá nominácia, zober si, že to euro sa veľmi rýchlo blíži, a tento rozhovor Roba ktorý teda teraz vyšiel a ľudia ho určite čítajú, tí, ktorí majú radi futbal, ktorí sa zaujímajú o futbal. Robo tam sám hovorí, že už to nedokázal v sebe dlhšie dusiť, dokonca povedal, že on nie je, že by bol nahnevaný, jemu to je proste nesmierne lúto a že to bola taká dýka do chrbta strany, zo strany trénera Kalconu a sám teda počíta s tým, že tie jeho slova môžu vyvolať aj to, že jeho reprezentačná kapitola, bohatá, veľmi bohatá reprezentačná kapitola sa skončí a že tretiu účasť na euro jednoducho nepridá. Áno, ale kto vie, čo tie slova vyvolajú. Určite ten rozhovor trénerovi Kalcónovi, samozrejme jeho tlmočník, palifarkaš preloží a, a tie pasaže bude vedieť, o čom sa tam baví. Uvidíme, ako sa k tomu tréner Kalcón postavi, lebo mak tam vraví, že on už ani ne, nemá chuť mu telefonovať a nejak sa mu podkladať, tak som zvedavý, či tréner Kalcón teda zdvihne telefón a bude volať Robovi a nejak si to vyjasnia alebo nejak vydiskutujú. Tak to vie. Robomak naznačil, že ho trochu sklámal aj Marek Hamši, ktorý vlastne álo, álo. by tam mal byť taký ten styčný dôstojník medzi hráčmi a, a realizačným tímom. to ro Roba pozná veľmi dobre. Veľmi dobre, na toho tam aj, aj brali a vlastne, že ani, ani Marek, že sa mu nejakým spôsobom e, nevyjadril k tomu a minimálne z takej tej, aspoň z tej hráckej situácie, že by ho mal pochopiť, asi logicky, ale zase vieme, že Marek, Marek, on veľa toho nenarozprával ani ako hráč. Ak ma, ale ak povedal, tak samozrejme, malo to hlavu a petu, ale veľmi, veľmi skromne sa vyjadroval. Ale toto už je pozícia, kedy asi musíš komunikovať a musíš no, veľa, veľa komunikovať. Tak on bol kapitán, tak ja verím tomu, že už v tých, nie v tých raných štádiách, ale v tých raných fázach aj svojho kapitánstva, keď bol ešte veľmi mladý, predpokladám, že už ku koncu a teda, alebo v tej druhej časti tej svojej kariéry, ako kapitán komunikoval, že on bol kapitán aj v Neapole, tak nepredpokladám, že aj bol ticho ako ryba, tomu neverím. Len zaujímavé je už aj to, že počas tréne, pôsobenia trénera Kalconu už je to druhý ponos smerom k Marekovi. Hej. Bolo to aj v prípade Vlada Vajsa, mladšieho, keď teda bol vynechaný zo štruktúr reprezentácie a tiež tam bolo istým spôsobom naznačené, že Marek Hamši, ktorý bol jeho súputník v reprezentácii a odohrali spolu toho strašne veľa, tiež nejakým spôsobom neurobil toho styčného dôstojníka a tie trecie plochy nejakým spôsobom A Teraz je to už druhý hráč tej generácie okolo Mareka, Roboma, ktorý má 33 a tento vlastne naznačil tiež, že ho sklamalo aj to, že ani, ani Marek istým spôsobom nezareagoval a túto situáciu nejakým spôsobom sa nepokúsil ne, ne riešiť. My sme sa tam s tým trochu pohrali, tak čo, vysypal sa Mak z nominácie, či nevysypal? No, ja si to netrúfam predpovedať, že nakoľko teda, či bude trenár Kalcona ješitný, alebo nakoľko ho potrebuje futbalovo, potom to, keď odohral 7 minút v dvoch zápasoch. Lenže začína sa nám, každopádne sa nám tá komplikácia s reprezentáciou začína, podľa mňa, tá situácia dosť komplikovať, komplikovať. s tou nomináciou. My sme lebo... sa presne o tomto rozprávali, že ten konečný výber na tom trénerovi nakoniec, ani, ani to ani nebude výber, lebo bude sa musieť bude musieť zvoliť tých hráčov, ktorí mu ostali, lebo strašne no. hráčov mu, mu možno nakoniec povie, že nepôjde, alebo si, si nejakým spôsobom povie o tom, čo si myslí celom. Už to no. začína byť stále hlasnejšie a hlasnejšie a niečo tam v tomto štáte Dánsko, Taliansko, Slovenskom Neapolskom nie, nie je asi zdravé. Niečo sa ukázalo a potvrdilo o tom fungovaní dvoj pozície trénera, repre a klubu. Hneď následne, aj keď sa tréner navrátil vrátil vlastne do Neapola. Hej. Už sme to kritizovali v čase, keď prichádzal na tento dvojzápas reprezentácií. Že či má dostatok času sa pri tej práci na Neapolskej venovať reprezentácii a pripraviť si všetko na ten dvojzápas tak, aby všetko klaplo a fungovalo. Už, už len... Napríklad aj prípad Robomáka naznačuje, ako keby, keď mu na záver ešte povie aj sorry, ako keby Hej. to naplánované celkom dobre nebolo, alebo si to uvedomila až neskoro. A toto isté, teraz ako keby v čase reprezentačnej pauzy, sama, aj keď má ten tréner strašne veľa hráčov, samozrejme po reprezentáciách, to, to platí aj pre Nápol, platí to pre Slovan, platí to pre Spartu, pre Slavu, pre Kaži, ale on tam má tých ďalších hráčov, ktorí má pripravovať na ďalší zápas. No a príprava Neapola po reprezentačnej pauze na dôležitý zápas s Bergamom dopadla ako? Neapol doma prehral 03 3, 0 -3 no. po katastrofálnom výkone a opäť ako nahráva to všetkým tým pochybnostiam, či je zdvojená funkcia reprezentačného a klubového trénera vôbec dobrý nápad. Nepomohlo to teraz ani reprezentácii a zjavne to nepomohlo ani na, polu. Ani na polu. Ale to je špekulácia, ale, ale to sú výsledky. Hodnotíme a komentujeme teraz iba tie výsledky, ktoré tu priniesli a ktoré to ukázali. No pre Neapol to je krutá prehra aj z pohľadu tabulky, lebo tam naozaj si skomplikovali život. Tu bol bodový zápas spôsobom, <coughs> však to boli týmy okolo seba, ale aj, aj tá hra, aj to predvedenie, ako tam, tam opäť strašne veľa vecí si tam nesadlo. A myslím, že toto obdobie bude ešte veľmi, veľmi, veľmi e, pretriasané a porovnávané a spomínané presne pre prípady, keby sa niekto v budúcnosti rozhodol, poďme vybrať opäť trénera z radov klubu, však to na pol roka preklenieme a vydržíme. No asi sa to, asi sa to nie celkom dá. No Ale celkom opäť... Je to sprevádzané zatiaľ turbulenciami. No a je to taký, taký turbulentný let trénera Kalcomu, či už teda s posádkou Neapola alebo s posádkou slovenskej futbalovej reprezentácie. Zatiaľ asi 100% spokojní nie sú ani tam, ani tam. Spomínali sme na začiatku aj Žersona Rodríguesa, ten sa nám niekde zatúlal a stratil. No tak ten bol, ten hral vlastne baráž o postupné postup Gruzinskú. na Euro, proti Gruzínsku, kde narazil na, slu, na svojich klubových spoluhráčov. Už tam zase boli nejaké trenice, tento raz s Kankavom, počas zápasu. Tam, už niečo čo možno, zase bolo. Možnosť vidieť. A následne ma hral ešte prípravný zápas proti Malte, tam dal gól, ak sa nemili, mal, mal asistenciu. Mal súd, na ktorý sa nedostavil, mal, ale odtedy sa nedostavil vlastne ani na tehelné pole. Koľko dostal 15 mesačnú podmienku, či tak nejak? 18, 18, 18, 18 a dokopy 3700 eur, myslím, že má zaplatiť nejaké, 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 trovy alebo nejaké, nejaké za, za trest, ale dobre, toto, toto vynechajme je to za ním, dajme tomu, môžeme to spomenúť ako nejaká ma madická nerozvážnosť, aj keď to, to už nemá, ale, Hej. ale sa o tom prístupe opäť ku klubu a ku Slovanu. Toto už sa stalo s Mohom, toto už sa stalo Erikom Ramirezom, toto už sa stalo, že aj Henty mal nejaké také mm -hmm. uh, oneskorenia. A opäť hráč, ktorý, ktorý proste nepríde, neviem. Ako no si hlavne to... ti nepríde na zápas e, ligový, čo je teda ako, jednoducho to je jeho povinnosť pokiaľ viem, tak na tehelnom poli sa nezjavil ani na druhý deň po zápase. Kto vie, či tomu teraz, ale viem, že v dedelu určite nebol. Tak jak som hovoril, no, na tretí deň, že by sa vzkriesil. Ale... No ale dokonca on, on bol vraj v kontakte so Slovanom. Že on neurobil také niečo, že vieš, že vypneš si telefón a nezdvíhaš telefón, alebo si vymyslíš. Čiže aspoň im slušne povedal, že nepríde. no, vieš, že, povie, že alebo si vymyslí, alebo zatají sa, alebo jednoducho nestihol tréning, no, a nestíhol nakoniec ani zápas, Zápas s Podrezovou, ktorá keď naposledy hral, tak v pohári Slován vyliala Vo v finále pohára, čo bol teda pre dosť veľký problém. No a za, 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 na zápase s Podrezovou sa jednoducho ligovom nezjavil vôbec. No. A dovie, vie, čo, čo z toho, lebo viem si predstaviť, ja som strašne zvedavý, ako tu tréner Weiss bude riešiť. No lebo povedal, vieme, že tvrdo, tver... no. No vie, vieme o tom, že tréner Weiss bol väčšinou takéto veci veľmi tvrdý, tvrdou rukou takéto veci riešil. Tak som veľmi zvedavý, že čo teraz bude s tým Gersonom, keď, keď sa na to teraz logicky zamyslíš, do konca tejto sezóny slova ani moc nepotrebuje. Potrebuje. Keby ho chceli potrestať, tak jednoducho ho potrestajú, lebo ligu si dohrajú a už nič ne nehrajú okrem ligy. Tak budeme to samozrejme, budeme to sledovať. Tá naša liga priniesla ďalšie zaujímavé veci. Chcel si ešte niečo k tomu? No, to, čo som dodať. to je to, že možno, možno, im nahral aj násmeť slovanistom istým spôsobom, že pokiaľ by to teda, si vybrať alebo nevybrať. Či, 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 či s tým ďalej počítať alebo nepočítať, lebo kto chce mať v nejakom kolektíve, či už futbalovom, hociakom, športovom alebo pracovnom, niekoho, kto nie je zodpovedný, respektíve je nezodpovedný. No a keď porušil nejaké klauzuly v zmluve, no tak jednoducho Môžu sa podľa toho zariadiť slovanisti? Tak platí to, že je stále zatiaľ na hosťovaní s opciou, ak sa nemilím, ale nie je to prvýkrát, čo to spravil v tých kluboch a on teda ten no, tak tam, tých klubov už má niekoľko, jasne, ja, kde, on... kde porušil tie, tie, tie nariadenia a pravidla. Že s tým sa asi muselo počítať a máš absolútnu pravdu. Slovan už aj bez neho tú ligu, tú ligu zvládne a v tomto smere ho nepotrebuje, no ale asi pre tú ďalšiu sezónu a opäť pre tú Ligu Majstrov, ak nemajú žiadnu ďalšiu náhradu, tak by bol, by bol celkom zaujímavý. No, no bol, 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 uvidíme, čo sa z toho vyvine, lebo aj Slován určite prejde dosť výrazným prerodom počas letnej prestávky. To sa už spomína niekoľko no, prestupových období a zatiaľ sa toho moc nedie. Poďme sa ešte pozrieť na Anglickú Ligu, nemáme už veľa času, e, najmä na ten šklá, šláger a boj o titul. Ako to teda ty hodnotíš, Liverpool otočil zápas s Brightonom, ale najmä e, veľký šláger Manchester City a Arsenal, e, ak som doteraz kritizoval za posledné obdobie Slovensku lígu, že sa na to nedá pozerať, tak teraz som si opäť na to spomenul, alebo na väčšinu tých zápasov, aby som to zobral späť, aby som e, zase neokrývňul ne, každému. E, nečakal som od týchto dvoch tímov, že sa dokážu nastaviť na takýto dôležitý zápas systémom, hlavne neinkasovať. Zo strany Arsenalu to bolo absolútne viditeľné, okay. ale mňa prekvapilo aj pri tom držaní lopty a všetkého, aj ten Manchester City vlastne mal jedinú stranu na bránu. Nudný zápas. A čo si myslíš, že čo to teda môže naznačiť smerom k tomu majstrovskému titulu? No v veľkonočný víkend sa tešili fanúšikovia Liverpoolu dvakrát. Výťazstva svojich, a z tejto bezgolovej remízy dvoch najväčších konkurentov. Takže Liverpool je na čele. No naozaj to bolo zvláštne, že ak sme chválili tie pre predtým, že jednoducho jazda hore, dole, šmíkačky, šance, proste jednoducho žiadne taktické hráme, rozdáme si to naplno, ukážeme, kto z nás dvoch je lepší a, a teraz sa jednoducho takým tým talianským spôsobom k tomu postavili. A keď v talianskej lige, keď máš taký nejaký zápas, tak, taká šachová partia, no a tak Liverpool sa z toho teší, no určite, tak ten sa z toho teší a uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Mňa to prekvapilo hlavne pri tých dvoch tréneroch, lebo, lebo, ani pri Guardiolovi na to nie som zvyknutý a už vôbec nie, ani pri Artetovi vlastne hrajú, vždy sa snažia hrať ofenzívny futbal, ale neviem, možno, že to vyplyne z toho tlaku tej situácie, ale naozaj bolo to, bolo to až doslova nepozerateľné. To bolo nepozerateľných 90 minút z môjho, môjho pohľadu a e, to mi tak trochu kazilo. Krásne veľkonočné sviatky. Tak ale je to, aspoň, je, sviatky. To, je to aspoň dôkaz toho, že vidíš, že aj tí veľkí to vedia občas zahrať na takú no. je to tak. Ja, ja som si ich aspoň, e, som sa trošku napravil a naladil, bol som v Prahe cez víkend, cez sviatky a pozrel som si, oni to tam volajú, že pralesná liga to je taká 7. 8, 2, a 8. liga, 2. třída a B tímov, to je nepodstatné z Brásla v Lipence. Ale musím povedať, že, že tam opäť som našiel takú, takú, takú tú radosť opäť z toho futbalu, keď vidí, že niekto iba chce, ale nevie. <laughs> ale tak chce, že, to, že ti, to, úplne stačí k tomu, aby si to vydržal pozerať. A koľko skončilo? 3-1 to nakoniec skončilo pre Zbrasov, pre domácich. Ja som fandil samozrejme peňákom, som musel. Ale bolo to úchvatné, bolo to úžasné. A ešte neviem, či si zachytil takú pikošku, sa rozlúčime na záver. Ešte neviem, ja či mal... Dobre, tak tentokrát som mal pripravené, či si tiež zachytil v Českej lige Ostrava. Hrala doma, nedarilo sa jej doma, strá, stráca doma body, nevieľa, nevedela vyhrať. Myslím, že po deviatich zápasoch až doma vyhrala 4-1 a slúbili za každé pivo, že o 3 koruny bude lacnejšie pivo. Každý gol? Za každý gól? Mm -hmm. Za každý gól, pardon. Za každý gól, že bude o 3 koruny lacnejšie pivo, tak to dali vlastne minus 12 korun. Čo už pri tej cene, už pekných 20% dole z ceny, 25% dole z ceny piva tak sa im to možno, že čo sa týka biznisu s pivom, neoplatilo, ale, ale ako myšlienka... Ale Fanoušikov dvojnásobne potešilo. Mne dvojnásobne potešilo. Akože toto sa mne sa hovorí, mne sa páčia takéto úlety. No mňa, ešte sa vrátim k tej repra, aby sme neboli takí Hej. čierni úplne, že trochu optimizmu, tak samozrejme, že ma veľmi potešilo to, čo vyviedli Hansko a Sauer za Feynord, pretože David Hansko to urobil, to, čo urobil, tak to bolo... To, na útočníka bola nádhera. Tak Haraslinovský by som to nazval. No to je jasné, ako mu nasadila a potom tá, krížna križná strela, tak to bola fantázia. No a mladý Leo Saver ma neskutočne potešil tým, že on vlastne cez, celé, cez polovicu hryska a net, s loptou a nechytil ho ten braniací hey, hráč a dal gól, čiže naozaj dva góly Slovakov za Feynord. Jedného skúsenejšieho, jedného mladého, ktorý vlastne sa stal tým najmladším hráčom reprezentačnej histórie Slovenska. No a potešilo ma aj to samozrejme, že tie zdravotné prognózy v prípade Milana Škriniá, keď v januári absolvoval operáciu členka, boli také dlhodobejšie, hodne. Ten už naskočil z role striedajúceho hráča za Paris Saint-Germain, čo je samozrejme super, že v tom všetkom, v tých takých tých nejakých neúplne veselých myšlienkach a, a správach správa o sa nám stalo aj toto. No a Milo ma prekvapilo, ale aj šokovalo aj to, že na lavičke a potom aj naskočil do zápasu bol za Hela Zverona Tomáš Suslov. Keď po Rakúsku vraveli, že bude mimo 4 6 týždňov, a zrazu teda je fit, čo je super, teda naozaj, ale len ma tak prekvapil ten rozpor medzi tou prognózou, ale samozrejme, že... Tam vtedy... sa to môže tak Asi. javiť a, a zdať, to by som akože za tým nevidel nič, nič nekalé a nič zlé, lebo tie prvé prognózy, keď to... Oni tam hovorili, že tam bolo vlastne nakopnutie. A áno, prvé radšej povieš, možno, že horšiu tú prognózu, ale ak sa to nepotvrdí, až, až t, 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 také poškodenie, tak e, tam, tam si myslím, že tam sa môžeš do týždňa dať do poriadku. Alebo môžeš ísť aj pod určitým tlakom zranenia, Jasne, no. nedoliečenia, že áno, aby si o to miesto neprišiel, tak tam radšej nastúpiš. Môže byť pokojne aj to... Takže, ale áno, bolo, pozeral som ten záver toho zápasu a Verona bola sklamaná určite, že inkasovala na 1-1 ten gól. Ale opäť musím povedať, že nesmierne, nesmierne aktívny Duda na zápas, ktorý niekedy v talianskej lige takéto vidíš na 0-0, tak to bolo celkom také zaujímavé perné, aspoň ten druhý polčas. Dobre, tak sme to dnes opäť zvládli vo dvojici. My sa na vás tešíme opäť o týždeň. Opäť určite budú ďalšie zaujímavé futbalové témy. Takže iba stačí si nás zapnúť o týždeň v pondelok. Ďakujem pekne. Pekný týždeň všetkým prajem.